Od nezdravo štíhlych postáv, veľkým zadkom až po líštie oči. Modným trendom podlieha aj krása, ktorá však neovplyvňuje len ženy. Po trendovom vzhľade túžia čoraz viac mladí muži. V kurze sú hranaté čeluste. Tie však môžu priniesť zdravotné komplikácie. Sociálne siete sú plné návodov, ako maximalizovať svoj výzor. Tento trend nazývajú look maxing a okrem svalnatej postavy či loveckého pohľadu sa do popredia dostala aj výrazná sánka. Propagoval tzv. Mewing, alebo jazykové cvičenie, ktoré má pomôcť k mužnejšiemu vzhľadu. Ja som začal robiť hlavne aj ten mewing, aj starať sa o tú svoju sánku, hlavne kvôli tomu, že som mal nejaké modelingové ponuky a chcel som teda to zúžitkovať čo najviac a keď si všimnete, tak všetci tí modely majú krásnu takú kvázi trojuholníkovú sánku.